Tak dobré ráno, vítám vás na dalším a vlastně letošním prvním srpnovém webináři z KK Investment Partners. Jsem moc rád, že jste si udělali nyní dopoledne chvilku a vítám na tomto webináři kolegy z Goldman Sachs, Jana Kvapila a Martina Soukupa. Pánové, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Já jsem velmi rád, že dneska s Honzou Kvapilem po velmi dlouhé době se můžeme podívat na multi-asset řešení, na patrimoniál fondy a také trochu na obecně vlastně na smíšený fond jako příležitost pro řízení té základní části portfolia. Honzo, nebudu zdržovat, pole je tvoje, pochopitelně otázky na Honzu, na Martina, případně na mě dávajte do chatu, budeme postupně se snažit odpovědět. Takže hezké ráno a hezkých 30 minut z Goldman Sachs. Super, Honza, ďakujem vám a ďakujem za túto príležitosť. Rovno môžeme začať. Chcel by som sa dneska teda pozrieť na to, prečo investovať do multi-asset fondov a odprezentovať vám, aký je náš prístup investovania, multi-asset investovania a teda konkrétne investovania v rámci fondu Patrimonial Aggressive. Možno na začiatok, ale veľmi krátke intro. Ako viete, pred 2 rokmi NN Investment Partners bolo kúpené Goldman Sachs, takže teraz sme súčasťou Goldman Sachs a teda jedným z hlavných pilierov Goldman Sachs je asset management. V rámci asset managementu kľúčovou súčasťou je práve multi-asset team, v ktorom pracujem viac ako 15 rokov ako portfolio manažer. A naozaj tá akvizícia nám pomohla v tom zmysle, že predtým sme mali tím o veľkosti 300 ľudí, teraz máme globálny tím o veľkosti 300 ľudí, takže naozaj ten prístup k informáciám a možnosť s kolegami prebrať investičné názory sa nám zlepšil, takže by som povedal, že sme ešte v lepšej pozícii robiť dobré investičné rozhodnutia. V rámci toho užšieho tímu pracujem s 2 kolegami, s Arienom a so Šukej. Len v skratke chcem spomenúť, že viac menej tento tím ľudí je tu od začiatku, od roku 2009 viac menej. Spravujeme portfólia spolu už viac teda ako 15 rokov a pevne verím, že to je veľmi dôležité naozaj, keď ľudia spolupracujú, že tam je tá kontinuita, že sa poznajú a že vedia teda ohodnotiť, keď niekto vysloví nejaký investičný názor, že čo tým naozaj myslí. Takže veľmi som rád, že sme spolu a verím, že to prispelo k úspechu našich fondov. Prečo teda investovať do multi-asset fondov? No, v skratke by som povedal, že keď sa pozrieme na posledných 5 rokov, tak naozaj tých šokov, ktoré ekonomika si zažila, je veľa. Naozaj veľa. Keď si pozrieme dekády, predtým, tak naozaj v podstate to bolo všetko svet bol veľmi pomalý a za posledných 5 rokov tie šoky sú naozaj neuveriteľné. Odzadu, keď sa pozrieme tu na teda výkonnosť, growth akcií versus value akcií, naozaj historický outperformance súvisí teda s optimizmom ohľadom umelej inteligencie a všetko, čo s tým súvisí. Samozrejme, energetická kríza v Európe, ako následkom ktorej sme mali prudké stúpanie úrokových mier, predtým COVID, takže naozaj tých šokov bolo k neureku. Takže by som povedal, keď človek investuje naprieč triedám aktív, tak naozaj má možnosť investovať globálne, má možnosť investovať do rôznych typov teda aktív a tie príležitosti není teda limitovaný príležitosťami a teda aj tá správa rizik je ľahšia, alebo sú tam každopádne možnosti meniť ten rizikový profil aktívne. A multi-asset investovanie ako také, v podstate veľmi krátku históriu, pozriem sa veľmi v krátkosti na históriu, ale v podstate tá história je taká, že v 20. 30. rokoch
počas ekonomických kríz vlastne ľudia si uvedomili, že hej, vlastne treba sa pozerať aj na rizika, nielen na výnos. Hej, a potom na to pekne nadviazal v 50 roky Markowitz, ktorý teda dostal Nobelovú cenu za svoju Modern Portfolio Theory, ktorá vlastne hovorila, že je nejaký optimálny pomer akcií a dlhopisov a pokiaľ aktíva zmiešame, tak môžeme mať menšie riziko s rovnakým, alebo teda s nižším výnosom, ale môžeme mať lepší pomer výnosu a rizika. A tak to naozaj aj bolo. Za posledných 50 rokov výkonnosť portfólia, teda typické také zmiešané portfólio bolo 40 portfólio, 60% akcií, 40% dlhopisy. Prečo práve toto? Nejak to tak vyšlo, že akorát táto kombinácia vám teda dala najlepší pomer výkonu k riziku. A teda ten pomer bol veľmi dobrý za posledných 50 rokov. Keď sa pozrieme na posledných 10 rokov po teda quantitative easing, tak ten pomer bol ešte lepší. Naozaj výkonnosť skoro 7%, so 7% volatilitou je, by som povedal, vynikajúce. Samozrejme súviselo to s tým, že počas quantitative easingu išli teda cena dlhopisov išla prudko hore, ale teda aj cena akcií išla prudko hore práve kvôli tým nízkym úrokovým mieram. No, potom v roku 2022 však teda prišlo dosť nepríjemné sklamanie, čo sa týka výkonnosti tejto stratégie. Ako vidíte v ľavom čarte, viac menej zmiešané portfólio stratilo niekde medzi 15 až 20%. Naozaj historická strata, viac menej dáva to zmysel, lebo pokiaľ by ste investovali iba do akcií, tak ste stratili tiež okolo 20%. Pokiaľ ste investovali do dlhopisov, tiež ste stratili niekde 10 až 15%. Takže to zmiešané portfólio tiež stratilo niekde medzi 15 až 20%. A bolo to samozrejme v kontexte toho, že Fed a teda centrálne banky globálne zvyšovali úrokové miery a zvyšovali ich veľmi rýchlo, veľmi prudko a viac menej to mechanicky spôsobilo veľmi zlú výkonnosť toho portfólia. Otázkou samozrejme je, že čo môžeme očakávať od tohto portfólia, keď sa teda pozrieme na roky budúce. A viac menej aj tá Markowicová téza, aj očakávania budúcnosti tohto portfólia dosť závisia od toho, ako sa teda správajú, aká je korelácia medzi akciami a dlhopismi. To centrálnou tézou Markovica je, že vlastne kvôli tomuto, že tá korelácia medzi akciami a dlhopismi je dlhodobo negatívna, to je ten mechanizmus, ktorý zabezpečuje, že tá jeho centrálna téza funguje, že keď zmiešame akcie s dlhopismi, tak budeme mať nižšie riziko v podstate s rovnakým výnosom. Ako vidíte, tá korelácia prudko stúpla v posledných rokoch. V súčasnosti už sa teda znormalizovala, tento graf končí v roku 2023. Tá korelácia bola vysoká, lebo úrokové miery stúpali, ako centrálne banky zvyšovali úrokové miery a teda očakávame, že tá korelácia pôjde dole a že viac menej akcie versus dlhopisy sa budú opäť správať tak, ako sa správali počas posledných 50 rokov. Aký je teda výhľad toho zmiešaného portfólia? Tak v podstate treba sa pozrieť na tie dve zložky oddelenie. A keď sa pozrieme na teda ten dlhopisovú zložku, tak veľkou výhodou je, že tie výnosy sú teraz vysoké, práve preto, že centrálne banky bojovali s infláciou, zvýšili úrokové sadzby. Takže pokiaľ investujete do dlhopisov, ktoré sú súčasťou toho zmiešaného portfólia, tak vlastne ten výnos je už vyšší, lebo tie úrokové miery sú vyššie. Ale dôležité, samozrejme, ešte dôležitejšie je to, že pokiaľ teda príde nejaká kríza, tak centrálne banky sú v pozícii, kde môžu znižovať tieto úrokové miery a kde môžu stimulovať ekonomiku a kde môžu teda pomôcť akciovému trhu, tak povediac.
Ďalšou vecou, ktorá by som povedal, že hraje v prospech zmiešané portfólio v súčasnosti je, že inflácia klesá. A keď klesá inflácia, tak opäť centrálne banky majú možnosť a teda s najväčšou pravdepodobnosťou alebo budú začínať alebo budú pokračovať v znižovaní úrokových mier. Takže toto bude mať pozitívny vplyv na tú dlhopisovú zložku a teda aj na to 60-40 portfólio. Potom ešte taká technikalita ohľadom investovania do dlhopisov je to, že pokiaľ klesajú úrokové miery, tak typicky, keď sú tie úrokové miery na nižších úrovniach, tak pri istom poklese úrokovej miery cena dlhopisu ide hore viac, ako keď tie úrokové miery sú na vysokých úrovniach. Takže viac menej konvexita, táto vlastnosť dlhopisov je niečo, čo investori majú radi. Investori, ktorí investujú iba do dlhopisov, hľadajú dlhopisy, ktoré majú vysokú konvexitu. A keď sme v prostredí, kde úrokové miery sú nižšie, tak ten by som povedal pozitívny vplyv z poklesu úrokových mier na cenu dlhopisov je väčší, ako keď sa nachádzame v tejto časti tej krivky. To bol skrátke taký výhľad, čo sa týka dlhopisov a prečo teda tá dlhopisová zložka by mala fungovať. Ešte dôležitejšou súčasťou by som povedal je teda samozrejme tá akciová zložka, lebo je 60% portfólia, má väčšiu volatilitu ako dlhopisy a tu by som povedal, že globálna ekonomika je v dobrej, je zdravá. Svetový rast je niekde okolo 3%, čo je veľmi, veľmi, veľmi zdravý rast. V Amerike je okolo 2,5% a teda očakávame, že tam zostane. Ako určite viete, v Číne teda je ten rast okolo 5%. Sú tam isté štrukturálne problémy, ale by som stále povedal, ak sa čínskej vláde podarí rast okolo 5% podržať, tak je to stále zdravý rast. V Európe očakávame teda, že sa zlepší situácia, čo sa týka rastu, kde teda v súčasnosti rastie ekonomika trošku pomalšie, ale očakávame zrýchlenie rastu. Takže všeobecne, globálne by som povedal, že ekonomika je v dobrom stave. Aj niektoré ukazovatele, na ktoré sa pozeráme, aby sme sa dostali k tomu výhľadu, k tomu percentu rastu, ktoré očakávame, sú napríklad prieskumy nákupných manažerov spoločnosti. Tu hore máme vlastne dva grafy. Jeden je prieskum nákupných manažerov spoločnosti v rámci servisov a v rámci hore napravo v rámci výroby. Číslo nad 50 v podstate znamená expanziu, znamená, že títo nákupní manažeri sú optimistickí ohľadom budúcnosti, očakávajú, že budú zvyšovať investície a vlastne to je dobrým znakom, čo sa týka ich sentimentu a odráža sa to teda na reálnej ekonomike typicky. V dolnej časti potom mám dva grafy, ktoré nám hovoria niečo o tom, ako sú firmy schopné sa financovať. Dole vľavo sú vlastne kreditné štandardy, takže keď sú to americké teda dáta, keď chce ísť firma požičať si od bank, ako ťažké je to. A tie štandardy sa znižujú a teda znižujú sa štandardy, je to jednoduchšie pre firmy si požičať. Takže ide to akože dobrým smerom, čo sa týka financovania firiem. Napravo máme ďalší graf, toto je trošku širší indikátor, vlastne Global Financial Conditions Index, teda náš vlastný index od Goldman Sachs a vlastne hovorí o tom, aký ľahký je prístup ku kapitálovým trhom všeobecne
čo sa týka spoločnosti. Takže pozerá sa aj na to, ako je jednoduché emitovať akcie, emitovať dlhopisy, aké sú úrokové miery a opäť vidíme, že viac menej tie financial conditions sú ľahké, prostredie je dobré pre firmy, čo sa týka financovania sa. Takže v skratke, ja si naozaj myslím, že výhľad pre to portfólio zmiešané je dobrý, aj čo sa týka akcií, aj čo sa týka dlhopisov. Ja naozaj pevne v to verím. Mali sme historicky teda veľmi zlý rok 2022, ale je to za nami a teda odvtedy viac menej sa tomu portfóliu darí. Rád by som teda prešiel trošku konkrétnejšie k tomu portfóliu, ktoré ja spravujem. Je to Goldman Sachs Patrimonial Aggressive. Je to fond, ktorý teda isto poznáte, len nejaké základné charakteristiky by som rád spomenul. Teda je to SFDR článok 8 fond. Zaväzujeme sa investovať zodpovedne. Není to akože explicitne ESG fond, nie je to teda článok 9, ale ak sa pozrete na tie ratingy ESG, ak sú dôležité pre vás, tak typicky zistíte, že máme lepšie expozície ako benchmark, lepšie expozície ako mnohé iné fondy. Je to aktívne spravovaný fond a teda sú k dispozícii 3 profily, defenzívny, balanced a aggressive a ak správne tomu verím, na českom trhu je práve Patrimonial Aggressive celkom populárny. Patrimonial Aggressive má konzistentne teda 5 Morningstar hviezdičiek a ešte čo je zaujímavé, je to viac menej teda fond, ktorý má najdlhšiu históriu zo všetkých fondov, ktoré spravujeme v rámci Goldman Sachs, teda multi-asset fondov, ktoré spravujeme Goldman Sachs. Tá história ide dozadu viac ako 30 rokov a teda posledných 10-15 rokov sa pozerám na tento fond s tými istými kolegami. Čo sa týka štruktúry toho fondu, čo nájdete v portfóliu, tak viac menej ja sa vždy na to pozerám, takže je taká strategická zložka toho portfólia, alebo ináč povedané, každé euro, každá koruna investovaná do toho fondu ide do nejakých fixných blokov. Tie fixné bloky sú fondy, teda je to fond fondov. Takže všetky fyzické peniaze sú investované vo fixed income fondoch a v equity fondoch s tým, že ten neutrálny pomer teda je 75% akcie, 25% dlhopisy. A viac menej s tou časťou, teda s tými investíciami, by som povedal, až tak nehýbeme s tými fyzickými investíciami. Hodnotu sa teda snažíme pridať tzv. Taktickým portfóliom, čo je v podstate derivátová overlay nad rámec teda tých fyzických investícií. Takže keď chceme ísť overweight na akcie napríklad, keď chceme mať nejakú sektorovú expozíciu, regionálnu expozíciu, tak to robíme prostredníctvom derivátov. A to nám výhodou tohto je, že môžeme napríklad mať súčasne pozitívny výhľad na akcie a pozitívny výhľad na dlhopisy. Nemusíme robiť rozhodnutie, že teda buď dlhopisy alebo buď akcie. Znie to trošku kontraintuitívne, ale môžeme zvýšiť tú našu expozíciu akciovú, povedzme o 5% na 80%. No a súčasne môžeme zvýšiť našu expozíciu na dlhopisy tým, že kúpime futures, kúpime derivát, viac menej máme synteticky vyššiu expozíciu na dlhopisy, bez toho, aby sme teda museli predávať dlhopisy, lebo deriváty teda netreba financovať. Ukážem vám za 2-3 slajdy, že toto je pozícia, ktorú sme mali konkrétne posledné 2 roky a ktorá nám teda pomohla pridať hodnotu. Späť ešte teda k Markovicovi a možno taká otázka, ktorú niekedy dostanem, že prečo neinvestovať do plne akciového portfólia. No samozrejme, môže človek investovať do plne akciového portfólia, by som povedal, ak je naozaj výnos dôležitejší ako riziko, ak človek naozaj nezohľadňuje riziko, ale ak zohľadňujete riziko, tak naozaj ide o ten pomer výnosu k riziku
A tu na tom ľavom grafe viac menej vidíte portfólio, ktoré má expozíciu ako patrimonial aggressive v porovnaní s portfóliom, ktoré je čisto akciové, ktoré má vyšší výnos, ale teda má aj pomerne väčšie riziko a ešte je tu teda aj čisto dlhopisové portfólio. To Markovicovou tézou je, že treba investovať do portfólia, ktoré má teda najprúčiu túto krivku. V podstate, ideálne by bolo takéto nejaké portfólio, ktoré má naozaj nízke riziko a veľkú výnosnosť. Ale v podstate o to kvázi vylepšenie toho pomeru ide tu, keď si porovnáte, že viac menej táto ružová krivka je teda strmšia ako krivka, ktorá by bola, keby sme ju nakreslili cez ten čierny bod. Ďalším takým faktorom je, keď sa pozrete na posledných 20 rokov akciových trhov a teda zoradíte ich, a ja som tu nás zobral tých 5 najhorších rokov, čo sa týka výnosov akciových trhov, a pozrite sa, že čo sa dialo v tých rokoch na trhoch dlhopisových, tak viac menej tu vidíte, že naozaj keď sa akciám zle darilo, tak dlhopisy boli tou zložkou, ktorá pomohla portfóliu, a tiež vidíte, akou veľkou výnimkou bol rok 2022, keď teda centrálne banky v veľmi krátkej dobe veľmi prudko zvýšili úrokové miery. Ale vo všeobecnosti, pokiaľ je nejaký veľký drawdown na tej akciovej strane, tak tá dlhopisová zložka vám pomôže trošku teda zmenšiť tú bolesť. Aké pozície sme mali v rámci nášho fondu? Ako som spomenul, máme možnosť byť súčasne overweight akcie, súčasne byť overweight dlhopisy. Tá dlhodobá expozícia patrimonial aggressive je teda 75% 75% expozícia na akcie. Na tom ľavom grafe vidíte, ako teda meníme tú expozíciu. Ten rámec, ten bandwidth, v rámci ktorého môžeme meniť, je pomerne široký, plus minus 20%, takže teoreticky by sme mohli mať len 55% akcií. Keď sme boli veľmi optimistickí o budúcnosti, mohli by sme mať 95% akcií. Takže je tam pomerne veľká flexibilita, čo sa týka tej expozície. Viac menej posledné dva roky zhruba sme expozíciu na akcie zvyšovali, lebo sme videli, že sa zlepšuje ekonomické prostredie, a tu napravo vidíte viac menej, či naša teda durácia alebo expozícia na dlhopisy versus benchmark bola väčšia alebo menšia. A ako vidíte, niekde od júna 2023 sme prešli z underweight durácie na overweight duráciu, lebo sme verili a videli, že teda klesá inflácia a že centrálne banky budú mať viacej priestoru znižovať úrokové miery. Ako vidíte, vlastne v tejto časti týchto grafov sme využili tú možnosť byť overweight aj akcie, aj dlhopisy, a bolo to teda rozhodnutie, ktoré prospelo portfóliu. Popri týchto hlavných investičných výhľadov na dlhopisy a akcie sa snažíme mať čo najviac iných teda investičných výhľadov v portfólii. V minulosti, teda nedávno, sme mali napríklad pozíciu, kde sme mali teda short Čínu versus boli sme teda long svetové akcie. Túto pozíciu sme zavreli. V súčasnosti máme teda long pozíciu, čo sa týka IT, komunikačných služieb v Amerike, takže viac menej hráme tú tému umelej inteligencie a veríme, že teda ešte bude prispievať k výkonnosti portfólia. Potom nejaké ešte ďalšie sektorové pozície sme mali. A na dlhopisovej strane sme mali niekoľko pozícií, napríklad vo Veľkej Británii, v USA, v Japonsku. Niektoré z týchto pozícií sme v medzičase zavreli.
ale by som povedal, hlavnou pointou je, že máme naozaj široký záber, čo sa týka možností implementovať investičné výhľady našich kolegov, svoje investičné výhľady a viac menej Patrimonial Aggressive nám naozaj poskytuje tú možnosť investovať po celom svete naprieč rôznych typov aktív. Tu na ešte teda snapshot našich sektorových pozícií naprieč regiónov MSCI a teda celkovo naša top-down alokácia aktív v rámci času toto trošku preletím rýchlejšie. Výkonnosť fondu je teda dlhodobo dobrá. Ako vidíte v hornej časti, teda toto je bez poplatkov, teda hrubé poplatky, teda bez odrátania poplatkov. Portfólio teda vo väčšine rokov outperformuje svoj benchmark. Samozrejme verím, že najdôležitejšia akciová teda trieda je českokorunová hedžovaná trieda. Tá je na ďalšej strane tu na. Bohužiaľ oficiálny benchmark nemáme, takže treba si porovnať viac menej výkonnosť v tomto riadku s výkonnosťou na predošlej strane a treba si uvedomiť, že tá výkonnosť, teda je to hedžovaná trieda, takže tá výkonnosť súvisí aj s rozdielom úrokových mier v Českej republike a teda v eurozóne. Tým, že pokiaľ tie úrokové miery sú teda vyššie v Čechách, tak prirodzene táto česká korunová trieda bude mať vyššiu východnosť. Mám trošku menej času, ale ešte v skratke sa pozriem na investičný proces, ktorý vlastne vedie k tým investičným rozhodnutiam, ktoré som vám práve odprezentoval. Typicky ako každý teda asset manager máme investičný proces, ktorý typicky má 4 kroky. Viac menej je tu nejaká strategická alokácia aktív. V našom prípade strategická alokácia je benchmark, takže v skratke máme benchmark. V druhej časti toho investičného procesu máme vlastne podproces, ktorý nám pomáha určiť, že do ktorých tried aktív máme investovať. A ďalšie kroky už sú čisto implementácia, teda správa rizik. Každý deň sa pozeráme na portfólio, či teda spĺňa rizikové parametre, ktoré sme si určili. Ale tou zaujímavou časťou je teda tá taktická alokácia, ako sa dostaneme k tomu, že chceme byť overweight akcie, alebo že chceme nejaký sektorový výhľad implementovať. A teda pozrieme sa ešte v rámci minúty v krátke na ten proces. Ten proces v podstate prichádza z dvoch strán, máme teda je aj kvantitatívny, aj kvalitatívny. Viac menej ten proces začína kvantitatívnou analýzou, naozaj naberieme najviac dát, ako môžeme z alternatívnych zdrojov, z tradičných zdrojov, zo štatistických úradov a viac menej všetko to ide do našich modelov, ktoré nám povedia, ktoré triedy aktív majú najväčšiu pravdepodobnosť, že teda pôjdu hore v cene. A aby som povedal, je to dôležité toto robiť kvantitatívne, lebo tam nevstupujú nejaké emócie, je to veľmi objektívne. No len problémom samozrejme, že dátami človek nezachytí všetko a veľa vecí, ktoré hýbu trhmi, sú práve veci, ktoré nie sú kvantitatívne, ako voľby v kľúčových krajinách, geopolitická situácia, retorika centrálnych bank a tak. A preto v rámci po tom, čo máme vlastne ten kvantitatívny výhľad čisto na základe dát, tak je veľmi dôležité to kvalitatívne vyhodnotiť v rámci teda rôznych expertných skupín, ktoré sa pozerajú na témy, ktoré sú relevantné. A potom to vlastne všetko spojíme a výsledkom je teda výhľad na rôzne typy aktív, tried aktív, sektory a tak ďalej. V rámci času preskočím tento slajd a prišiel by som teda
krátke na záver. Silne verím, že teda investícia do zmiešaných stratégií dáva veľký zmysel. Náš tým má teda viac ako 25 rokov skúseností správy týchto portfólií. Ľudia, ktorí manažujú tento fond v rámci vrátane mňa, sú tu teda 10 až 15 rokov a pracujú spolu stále. A povedal by som, že patrimonial fondy teda sú naše kľúčové fondy, vlajkové fondy s najdlhšou históriou a teda s dobrými Morningstar ratingami. A preto pevne verím, že týmto fondom sa bude dariť aj do budúcnosti. Som povinný ešte ako úplne poslednú vec vám teda ukázať pár rizikových slajdov. A tu by som len highlightol, že teda SFDR rating tohto fondu je 8. Investičný prístup je teda aktívna správa fondu s tým, že rizikový indikátor Patrimonial Aggressive je v súčasnosti 3. Ešte obrázok, čo sa týka poplatkov a tým by som sa vám poďakoval za pozornosť a vrátil slovo Janovi Kabelkovi. Ďakujem. Honzo, díky moc. Já jsem už do chatu psal, jestli má někdo z účastníků nějakou otázku. Já musím říct, že jsem velmi rád, že si připomněl Markovice a jeho teorii vlastně smíšeného portfolia, a to i z toho důvodu, že právě po tom roce 2022 se vyrojilo celá řada, řekněme, podnětů, otázek o tom, jestli vlastně ta teorie i nadále funguje, a jsem velmi rád, že asi vlastně k ní přidal argumenty, proč smíšené portfolio v podobné podobě vytvářet. Dál bych možná také řekl, že Patrimonial Aggressive je jeden z nejúspěšnějších fondů, který vlastně po dlouhé desetiletí na tom velmi konkurenčním prostředí, které v Evropě je, vykazuje velmi nadstandardní výkonnost pro své investory, a pro řadu našich investorů je to vlastně taková základní strategie pro ty dlouhodobé investice. Takže jsem velmi rád, že jsme dneska měli možnost vidět vlastně určitý update informací právě o tomto fondu. Určitě bych zmínil to, že Patrimonial Aggressive je ten nejvíce dynamický patrimonial fond, ale vedle něj máme ještě i balancovaný a fond orientovaný na evropské akcie a také Patrimonial Defensive, které jsou všechny denominované v české koruně a jsou vlastně investorům k dispozici v případě, pokud je jejich rizikový profil konzervativnější. Tak já žádné otázky nevidím. Záznam z tohoto webináře bude někdy příští týden k dispozici na našem webu v sekci pro poradce a sledujte také náš podcast Investiční beaty. S Honzou Kapilem se budeme bavit i v podcastu právě o smíšených fondech. Věřím, že tak do 14 dnů bude také venku. Takže vám všem děkuji za vaši pozornost. Honzovi Kapilovi a Martinovi Sunkupovi z Goldman Sachs za dnešní přednášku a těším se na dalším webináři s KK Innocent Partners. Mějte se pěkně a hodně štěstí v zbytku srpna. Užívajte také vedle práce krásné léto. Díky moc. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.